Dobrý deň, priatelia. V minulom videu sme si povedali základné informácie o vysokom krvnom tlaku. Vysvetlili sme si, čo krvný tlak vlastne je, čo znamenajú jednotlivé čísla na tlakometri a prečo sa vysokému tlaku často hovorí tichý zabijak. Dnes sa na túto tému pozrieme podrobnejšie a vysvetlíme si niektoré veci, ktoré pacientov často zaujímajú počas návštevy ambulancie. Najprv si pripomeňme jednu dôležitú skutočnosť. Krvný tlak nie je pevné číslo. Počas dňa sa prirodzene mení. Ráno býva zvyčajne vyšší, počas spánku nižší a reaguje na fyzickú aktivitu, emócie, stres, bolesť aj na to, čo zjeme alebo vypijeme. Preto sa lekári nikdy nerozhodujú na základe jedného náhodného merania. Mnohí pacienti prídu vystrašení, pretože si raz namerali hodnotu 150 na 95. Jedno zvýšené meranie však ešte automaticky neznamená hypertenziu. Oveľa dôležitejšie je sledovať tlak pravidelne a zapisovať si výsledky počas viacerých dní alebo týždňov. Pozrime sa teraz podrobnejšie na jednotlivé hodnoty. Za optimálny tlak sa považujú hodnoty približne do 120 na 80. Hodnoty medzi 120 až 129 systolického tlaku a menej ako 80 diastolického tlaku sa považujú za stále priateľné. Ak sa systolický tlak pohybuje medzi 130 až 139 alebo diastolický medzi 80 až 89, hovoríme o hraničných hodnotách, pri ktorých by mal človek zvýšiť pozornosť a zamerať sa na životný štýl. Ak tlak dlhodobo prekračuje hodnotu 140 na 90, ide už o vysoký krvný tlak. Lekári pritom rozlišujú viacero stupňov hypertenzie. Čím vyššie sú hodnoty, tým väčšie je riziko poškodenia orgánov. Veľa ľudí nás sa pýta, či je nebezpečnejšie vysoké horné alebo vysoké dolné číslo. Odpoveď nie je úplne jednoduchá. Obe hodnoty sú dôležité. U starších ľudí sa často stretávame s tým, že horný tlak stúpa výraznejšie než dolný. Je to spôsobené tým, že cievy postupne strácajú pružnosť. Takýto stav môže významne zvyšovať riziko mozgovej príhody alebo infarktu. Práve starnutie ciev je jedným z dôvodov, prečo sa vysoký tlak objavuje častejšie vo vyššom veku. Cievy sa správajú podobne ako staršia záhradná hadica. Keď je nová, je pružná a dobre reaguje na tlak vody. Po rokoch používania však tvrdne a stráca pružnosť. Niečo podobné sa deje aj v našom tele. Často sa stretávam s otázkou, či vysoký tlak vždy spôsobuje príznaky. Odpoveď je nie. Veľká časť pacientov nemá dlhé roky žiadne ťažkosti. Niektorí však môžu pociťovať bolesti hlavy, závraty, búšenie srdca, únavu alebo hučanie v ušiach. Problém je v tom, že tieto príznaky môžu mať aj množstvo iných príčin. Preto sa nemožno spoliehať iba na to, ako sa človek cíti. Jedným z najväčších omylov je presvedčenie, že ak sa človek cíti dobre, nemusí sa o tlak starať. V ambulanciách sa pravidelne stretávame s pacientmi, ktorí sa cítili úplne zdravo, až kým ich nepostihol infarkt alebo mozgová príhoda. Vysoký tlak totiž môže roky poškodzovať organizmus bez toho, aby o sebe dal vedieť. Poďme si povedať, ktoré orgány sú najviac ohrozené. Na prvom mieste je srdce. Keď musí neustále pracovať proti zvýšenému tlaku, jeho svalovina hrubne. Zo začiatku to môže vyzerať ako výhoda, no neskôr sa srdce unaví a môže vzniknúť srdcové zlyhávanie. Druhým ohrozeným orgánom je mozog. Vysoký tlak patrí medzi najvýznamnejšie rizikové faktory mozgovej príhody. Poškodené cievy sa môžu upchať alebo prasknúť, čo môže mať vážne následky. Veľmi citlivé sú aj obličky. Ich úlohou je filtrovať krv a odstraňovať odpadové látky. Ak sú drobné cievy v obličkách dlhodobo vystavené vysokému tlaku, postupne sa poškodzujú. V krajnom prípade môže dôjsť až k zlyhaniu obličiek. Netreba zabúdať ani na oči. Vysoký tlak môže poškodzovať cievy na očnom pozadí a zhoršovať zrak. Preto očné vyšetrenie často poskytne lekárovi dôležité informácie o stave ciev v celom tele. Veľmi dôležitou témou je správne meranie tlaku doma. Mnohí pacienti robia chyby, ktoré vedú k nepresným výsledkom. Pred meraním by ste mali aspoň 5 minút pokojne sedieť. Aspoň pol hodiny pred meraním by ste nemali fajčiť, piť kávu ani vykonávať náročnú fyzickú aktivitu.
Manžeta tlakomeru musí byť správnej veľkosti a ruka by mala byť vo výške srdca. Odporúčam vykonať 2 merania za sebou s odstupom 1 až 2 minút. Výsledky si zapisujte. Práve tieto záznamy sú pre lekára často oveľa cennejšie než jedno meranie vykonané v ambulancii. Niektorí ľudia trpia tzv. Syndrómom bieleho plášťa. Znamená to, že tlak majú zvýšený iba v ambulancii, pretože sú nervózni z návštevy lekára. Doma pritom môžu mať úplne normálne hodnoty. Existuje však aj opačný problém. Niektorí pacienti majú doma normálny tlak, ale počas bežného dňa je ich tlak zvýšený. Preto sa v niektorých prípadoch používa 24-hodinové monitorovanie tlaku. Poďme teraz k liečbe. Prvou líniou je vždy úprava životného štýlu. Veľký význam má zníženie príjmu soli. Mnohí ľudia si myslia, že nesolia veľa, ale značná časť soli sa skrýva v priemyselne spracovaných potravinách, údeninách, polotovaroch či rôznych slaných pochutinách. Veľký význam má aj pravidelný pohyb. Nemusíte behať maratóny. Už rýchla chôdza, trvajúca približne 30 minút denne, môže mať pozitívny vplyv na tlak aj celkové zdravie. Pohyb pomáha srdcu, cievam, hmotnosti aj psychike. Dôležitá je aj primeraná telesná hmotnosť. Každé zhodené kilo môže pomôcť znížiť tlak. Niekedy pacient schudne niekoľko kilogramov a jeho hodnoty sa výrazne zlepšia. Veľkú úlohu zohráva aj stres. Moderný človek často žije v neustálom napätí. Organizmus potom produkuje hormóny, ktoré tlak zvyšujú. Relaxácia, kvalitný spánok, pobyt v prírode alebo pravidelné koníčky môžu byť pre zdravie ciev prekvapivo dôležité. Ak úprava životného štýlu nestačí, lekár môže odporúčiť lieky. Mnohí pacienti sa ich obávajú. Pravdou však je, že moderné lieky na tlak patria medzi najlepšie preskúmané lieky v medicíne. Ich cieľom nie je iba znížiť číslo na tlakomery, ale predovšetkým znížiť riziko infarktu, mozgovej príhody a ďalších komplikácií. Na záver by som rád zdôraznil jednu vec. Vysoký krvný tlak je veľmi časté ochorenie, no zároveň patrí medzi tie, ktoré vieme pomerne úspešne kontrolovať. Čím skôr sa problém odhalí, tým väčšia je šanca predísť vážnym komplikáciám. Preto si tlak pravidelne merajte, nezanedbávajte preventívne prehliadky a v prípade pochybností sa poradte so svojím lekárom. Ďakujem za pozornosť. Ak sa vám video páčilo a bolo pre vás užitočné, podporte ho palcom hore, odoberajte kanál a napíšte do komentára, aké hodnoty tlaku vám najčastejšie vychádzajú.